Takže dnes si skúsime urobiť ďalší album, zdieľaný album. Skúsime si urobiť album s názvom Slovenský raj, čiže stiahneme si fotky o slovenskom raji, vytvoríme z nich album. Následne z týchto fotiek skúsime urobiť najprv koláž, potom animáciu, ale medzi tým si ešte skúsime tieto fotky trošku upraviť. Čiže na začiatok si stiahneme fotky o slovenskom raji, čiže zadám heslo Slovenský raj, dám si obrázky, stiahnem si úplne náhodné obrázky, uložiť obrázok ako na pracovnú plochu si ich dám si ďalší obrázok, len šipku vpravo som stlačil, napríklad tento, uložiť obrázok ako na pracovnú plochu, stiahnem si aspoň 5 obrázkov. Keď mám obrázky stiahnuté, mám 1, 2, 3, 4, 5 obrázkov. Idem na Google Fotky. Čiže ja si kliknem na svoju domovskú stránku, ktorá je www.google.sk. Prihlásený už som, čiže kliknem na tento štvorček, na viac a kliknem na fotky. Ja tu už samozrejme nejaké fotky mám, pretože s tými albumami už dlhšie pracujeme. Takže teraz si idem vytvoriť album Slovenský raj, to už poznáme. Kliknem na nahrať, vyberiem si fotky slovenského raja, ktoré som si stiahol na pracovnú plochu, čiže držím CTRL 1, 2, 3, 4, 5, pustím CTRL a kliknem na otvoriť. Tak, fotky sa mi nahrali, pridám ich do albumu, keďže teraz sú len nahraté na Google Fotkách, ale nie sú súčasťou žiadneho albumu. Pridám ich do albumu, ktorý sa bude volať, už tu mám album Jar, Veľká noc, a tento tu sa bude volať Slovenský raj. Slovenský raj. Zatiaľ tento album nezdieľam. Ja ho zatiaľ nechcem zdieľať. Chcem s týmito fotkami pracovať ďalej. Fotky mám nahrané, kliknem na tlačidlo späť. Čiže mám tu album Slovenský raj, Veľká noc a Jar. Teraz chcem vytvoriť koláž, čiže nejakú koláž z fotiek, nejaký obrázok, ktorý sa bude skladať z viacerých fotiek. To môžem urobiť tak, že kliknem na ikonku vytvoriť alebo na koláže, kliknem na ikonku vytvoriť a tu máme koláž. On sa ma opýta, že z ktorých fotiek tú koláž chcem vytvoriť. Tak ja si vyberiem 1, 2, 3, 4 a ešte tuto jedna sa nám zatúlala, 5. fotka slovenského raju. Môžem vybrať 2 alebo až 9 fotiek. Kliknem na vytvoriť a vytvorí sa nám takýto pekný obrázok. Koláž zatiaľ necháme takto, potom si ho budeme zdieľať. Ideme späť a skúsime si vytvoriť ešte animáciu. Čiže kliknem na vytvoriť, animácia. Animácia je vlastne to isté čo video, čiže je to nejaká sekvencia obrázkov, ktoré idú za sebou, stýrajú sa nejakou rýchlosťou, ale je to bez zvuku. Tu si môžem vybrať 2 až 50 fotiek. Čiže vyberiem si mojich 5 fotiek, ktorý mám Slovenský raj a kliknem na vytvoriť. A vytvorí sa mi takáto animácia, čiže takto sa budú tie obrázky striedať. Čiže vytvorili sme si koláž z týchto 5 fotiek zo Slovenského raja, vytvorili sme si animáciu a ešte predtým sme si vytvorili album. Teraz si skúsime niektoré z týchto fotiek pomocou Google albumov upraviť. To znamená, môžeme zmeniť ich veľkosť, môžeme zmeniť ich jas, kontrast, živosť alebo rôzne iné atribúty. Čiže ako prvé musím kliknúť na fotku, ktorú chcem upravovať. Tak ja si vyberiem napríklad na túto fotku si kliknem. Ak chcem fotku upraviť, musím kliknúť na tento tu symbol upraviť. Tak čo všetko môžeme s touto fotkou urobiť? Tak sú tu nejaké prednastavenia, nejaké automatické opravy, môžem si ich preklikať a pozrieť sa,
aké prednastavenia si pre nás Google pripravil, čiže menia sa farby, tóny, môžeme si z tejto fotky urobiť čierno-bielu a rôzne iné prednastavenia. Potom pomocou tejto strednej ikonky si ja môžem urobiť základné úpravy tejto fotky, čiže môžem si upraviť jas, vrátim sa späť a kliknem si na pôvodné, aby som tú fotku nemal čierno-bielu. Naspäť sa vrátim na základné úpravy, čiže môžem si upraviť jas tejto fotky. Keď si rozklikneme ten jas, tak sú tu všetky atribúty, ktoré sa týkajú vlastne zosvetlenia tejto fotky. Expozícia, kontrast, výber fotiek, tiene. V tejto fotke môžem pridávať alebo uberať bielu, čiernu. Môžem nastaviť vinetu okolo tejto fotky. Ja si zatvorím a idem na farbu. Môžem si upravovať, ako budú farby vyzerať na tejto fotke. Môžem si to opäť rozkliknúť. Sítosť, tonovanie, odtieň a rôzne iné. A potom je tu ešte oživenie celkové. Treba si vyskúšať všetky tieto atribúty, čo to s tými fotkami robí. Posledná možnosť, ktorú môžeme v úpravách robiť, je orezanie a otočenie. Čiže tú fotku si môžem teraz ja zmenšiť tak, aby mi bolo vidno len napríklad túto časť. Ale vidíme, že mení sa nám aj pomer strán tohto a ja chcem, aby sa tento pomer strán zachovával, aby mi to stále vošlo do toho rámčeku. To si môžem nastaviť tu, či pomer strán, a môžem si dať na pôvodnú veľkosť alebo 16:9, čiže ten širokouhlý formát 4:3 alebo 3:2. Čiže ja si nastavím pôvodnú veľkosť a teraz mám tento pomer strán rovnaký, či pohybujem s týmto oknom dole alebo hore. Túto fotku si môžeme aj natočiť, a to tak, že budeme touto šipkou tu pohybovať napríklad takto. Keď som s touto fotkou spokojný, môžem kliknúť na hotovo a teraz túto fotku potrebujem uložiť. Buď uložím túto fotku a tá pôvodná sa mi stratí, alebo uložím túto fotku ako kópiu. Čiže rozkliknem si tieto tri bodky a uložím ja túto našu fotku ako kópiu, pretože chcem mať aj pôvodnú, aj novú. Keď sa šipkou späť vrátim, tak to mám o jednu fotku viac v tomto albume. Vidím, že tu mám aj pôvodnú, to je táto tu. A mám tu aj novú orezanú fotku. Tak ďalšia vec, ktorú chcem urobiť, je túto fotku, tieto naše výtvory, ktoré sme urobili, čiže koláž, animáciu, aj tú upravenú fotku zdieľať s kamarátmi. Čiže idem to urobiť po jednom. Kliknem si na prvú fotku, čiže túto koláž, a idem ju zdieľať. Čiže kliknem si na túto ikonku zdieľania. A ja ju nechcem zdieľať prostredníctvom mailu, keďže ju chcem zdieľať na Facebooku, tak ako sme to robili predtým, čiže kliknem na získať odkaz. Ten odkaz dám kopírovať. Idem na Facebook, prihlásim sa. Nájdem si našu správu UTV, PC kurz UTV, nie niekde v zozname. Tuto je naša správa. Ľavým tlačidlom kliknem do tohto okna a môžem tento odkaz tam vložiť tak, že stlačím Ctrl+V alebo pravým tlačidlom vložiť a stlačím Enter. Všetci si teraz túto fotku môžu pozrieť, keď na tento odkaz kliknú. Samozrejme, ja túto fotku nemusím len zdieľať prostredníctvom odkazu, ja vám tú fotku do tohto chatu rovno môžem dať. A to tak, že si túto fotku stiahnem, čiže kliknem na tieto tri bodky a kliknem na stiahnuť. Ona sa mi stiahne na pracovnú plochu, idem naspäť na Facebook a tuto dám pripojiť obrázok, pridať fotky. Vyberiem si z pracovnej plochy koláž. A túto koláž si teraz môžete na Facebooku pozrieť. Nazdieľame si ešte teraz animáciu, čiže vrátim sa na Google fotky, idem späť, kliknem si na animáciu, taktiež si ju najprv nazdieľame pomocou odkazu, čiže klikneme túto ikonku,
kliknem na získať odkaz, kopírovať, idem na Facebook, tu mám tú správu už otvorenú, kliknem pravým tlačidlom, vložiť. Na tomto odkaze teraz táto moja fotka prístupná, táto moja animácia. Takisto to môžem urobiť aj s animáciou, že si ju stiahnem a pošlem vám ju takto. Čiže kliknem na tieto 3 bodky, stiahnuť, stiahne sa mi na pracovnú plochu táto animácia. Táto možnosť však nefunguje, keď kliknem na stiahnuť, nič sa nestane. Môžem to urobiť však tak, že kliknem pravým tlačidlom na animáciu a dám uložiť obrázok ako. On sa to automaticky ukladá vo formáte GIF, ktorý je štandardný pre animácie a kliknem na uložiť. Idem na Facebook, vyberiem si obrázok, animáciu mám uloženú na pracovnej ploche, tuto je. A následne si animáciu vy môžete pozrieť. Nemusíte klikať na odkaz, ale rovno v okne sa táto animácia zobrazí. Posledná vec, ktorú si budeme zdieľať, je upravená fotka. Čiže vrátim sa späť. Tuto mám upravenú fotku. A takisto si to budem zdieľať najprv prostredníctvom odkazu. Čiže kliknem na tento znak, získať odkaz, kopírovať. Idem na Facebook. A tuto dám vložiť. Vrátim sa na Google Fotky. Túto fotku si ešte stiahnem. Vrátim sa na Facebook. Pomocou tejto tu ikonky pridať fotky si vyberiem fotku, ktorú som upravil, to je táto tu. A vložím vám ju do chatu. Čiže keď si na ňu kliknete, viete si ju pozrieť aj vo veľkom. To isté s animáciou. Čiže nahrali sme si fotky na Facebook, vytvorili sme si z nich koláž, animáciu, jednu fotku sme upravili a všetky fotky sme zdieľali, animáciu aj koláž prostredníctvom odkazu, aj sme si ju stiahli a vložili ju priamo do chatovacieho okna.